tento menší ste sa rozhodli vymeniť za väčší. Áno. Momentálne tento je dvojizbový a chceli by sme trojizbový. V Banskej Bystrici ostávame. Moja predstava je taká, aby bola obývačka veľká, aby som vedel aj kamarátov zavolať, nejaké spoločenské hry zahrať. Veľké, pekné, príjemné, lacné, zrekonštruované. Áno, že rovno prídem, prvý dojem, poviem, že wow, mohlo by to byť do tých 160 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.